Čaute ľudia, vítajte u nového videa a v dnešnom videu si vytvoríme tento nový svet, ktorý bude na Minecraft Ultra Hardcore. Takže môžeme rovno zapnúť tento svet. OK, takže už sme na tomto svete. Je to savana, čo mi vôbec nevadí, ale bolo by dobre, keby sme našli toho nového psa, ten nový druh psa. Ale na to, aby som ho mohol ochočiť, tak potrebujem kosti a to nie je veľmi ľahké získať kosti. Takže uvidíme. Budem potrebovať určite, keď získam nejaký iron, okamžite na štít, potom okamžite na meč a sekeru. A potom aj armor, ale hlavný je tu ten meč, sekera, krompáč, ale ten najhlavnejší štít. Ale teraz musíme to hrať veľmi opatrne, nesmiem si uberať žiadne životy. Takže rovno vykraftíme. Dobre. Vykraftíme krompáč. Tam už vidím ovcu, takže aj tam rýchlo pôjdem. Ale najprv si získam nejaké kamene. Ovca je tiež dosť mega dôležitá na to, aby som tu prežil, lebo noc sa mi tu fakt prežívať nechce. A o to lepšie prežívať noc je v posteli, keďže tá noc bude to mať kratšie, lebo sa vyspím. Lebo ináč by som sa musel zakopať do zeme cez noc a to by nebola veľmi dobrá taktika. Lepšie je hrať cez deň, aspoň máš väčšiu istotu, aspoň sa mi nepospawnujú rôzni mobovia. A prosím, lajkujte to video, každý, kto pozrie toto video, dajte na ňo like. Nech sa to video doporúča, lebo už som mal veľa pokusov. Niektoré som skončil kvôli tomu, že som umrel, a niektoré som skončil práve kvôli tomu, že neboli si žiadne zhliadnutia skoro. Takže prosím, hoci komu, koho by to mohlo zaujímať, napríklad z vašich známych, pošlite mu toto video. Alebo hoci čo, len nech sa nejako odporúča. A hlavne dávajte aj like, komentár, to podporí algoritmus. To mi tiež dosť pomohlo. No dobre. Teraz idem zabiť túto sliepku. Ten by sa mi tiež hodil, ale z neho nič nepadne, keď ho zabijem, a ten štetec nemám. No kebyže mám štetec, tak ho môžem získať také... neviem, jak to vám povedať. S tým štetcom by som vedel získať armor na psa. Lebo z toho armadila, z toho mravenčiara, sa dá získať armor na psa, keď s tým štetcom po ňom prejdete akože po ňom. Ale veľmi dobrá správa, máme už posteľ. Takže o posteľ sa bať už nemusím. To je dosť dobré. Som myslel, že to je kúra, to je malá sliepka, tam je lavové jazero, ale to ideálne pomôže. Ale tam je púšť. Tam môže byť púšťa pyramída a tam sú veľmi dobré veci na začiatok. Takže určite idem do tej púšte. Bohužiaľ je to ultra hardcore, takže životy sa mi neregenerujú, iba nejakými pouštami, sú spíš stiu, alebo zlatými jablkami, enchantovanými a takými. Zajac, z neho pada jedlo. Dobre, to sa mi nechce. Hop. Pozor, na kaktusy musím poriadne dávať, lebo keď sa dotknem kaktusu, mi to ubere pol HPčka a to nechcem. Lebo už je smutná tá vec, že zatiaľ som nenašiel ani studňu. A tým, že by som našiel studňu, tak som mala ísť... Zničený portál! Zničený portál! No počkať. Viete, čo by bolo najlepšie, kebyže tam bolo tak 30 tých iron nuggetiek. Kebyže ich tam bolo 30 iron nuggetiek, tak by som vedel získať ten gold. A ten gold sa mi veľmi hodí na zlaté jablka, keďže s nimi sa jedine ako z mála veci viem healovať. Ale teraz musím dávať pozor aj na túto magmu, lebo je to pod vodou. 26! Zlaté jablko? Počkať. Bude mi to vychádzať. Mne to nevychádza o jedno. Si kokos, tak tesne, škoda.
Škoda. O jednu malú nugetku mi to nevychádza. Dobre, mám jedno jablko, to je dosť dobré. Ako som povedal, keď dostanem hneď nejaké prvé irony. Prvý je základný štít. To je ten základ. Tu mám ešte aj forcovú sekeru, takže už nemusím mať takú kamennú. Ale to sa to skoro zničí, takže bohužiaľ. Dobre, takto tu prejdem. Bum, bum. Tam na tej púšti asi už nič nebude, takže ideme do tejto tu. Nie savany, ja som zabudol, jak sa to volá. No toto i červenej púšte, možno tu bude aj mesa bájo. Ináč podáme Badlands. Tam je azaleový strom, ale ten mi teraz je treba. A či by som sa takto popozeral po okolí. Jazda, tu pokračuje naspäť púšť, to je dobré. Tam je mesa bájo, tam nájde možno nejakých psov, ale to mi nejak nepomôže, keďže ešte ani noc nebola, ani žiadne kosti som nejako nezískal. Takže takto to tu prejdem pekne. Dám si tento rovčík, nechce sa mi to teraz vypekať, ale potrebujem šprintovať. Takže si to dám. Dobre, a dostanem sa tam hore na ten kopec a tam hore na tom kopci. By som si už asi mohol aj začať stavať posteľ. Ale najprv by som možno počkal chvíľu, nech sa mi pospánujú nejakí mobovia. Možno by tam bol aspoň skeletón. A to by bolo dobré, kebyže nájdem skeletóna. A zabijem ho bez toho, aby vydal hit. Aby som mal kosti a to by sa mi hodilo na psa, lebo pes dobre ma dosť obráni. Takže ideme. No a teraz vyjdem hore na tej kopeň a sa môžem pekne rozhliadnúť. A asi si rovno postavím aj pec. A vypečiem toto mäso, čo tu mám, lebo sa mi nechce jesť surové mäso, takže tak. Tu sa aspoň pozerať, že je niečo zaujímavé. To bolo tesne, skoro som si ubral pol hapečka. No pokračuje tam mesa, takže tam asi pôjdem, tam je púšť, ale cez ňu som už prechádzal, sa mi zdá. Tam je zase savana, ale ja by som chcel ísť radšej do tej mesy. Zase nemusím viac až dajako, že by som mal viac ako tieto hunger bary, aby som sa mohol healovať, lebo to mi nejako nepomôže, takže toľko mi mesa stačí teraz. A viac už ani jesť nemusím. Až keď sa mi znova vyničí. Tu je zase ten pásavec. Pásavec, nie mravčiar, preto som povedal mravčiar, ale to je pásavec. Tam na čo vidím. To asi bude korál. No dobre, toto si vezmem. Tak. A ideme tu dole. Ale musím ísť za to dosť bezpečne, lebo nebol by som veľmi šťastný, keby si uberem damage. Takže opatrne to tu prejdem. To je také menšie jazierko, ale to ma teraz nezaujíma. Dobre, tu ešte môžem spadnúť, ale pôjdem radšej aj tak bezpečne. No dobre, a tu môžem aj skakať a šprintovať. Tu už je nič nezbezpečné. Nič nebezpečné som chcel povedať, ale pozrite sa, čo som tu našiel. Toto je to najlepšie, čo sa tu môže spavnúť, lebo to je tu takto. Bognuté ako keby. Že je to aj vonku. To je dosť dobré. Keby som tu aj dačo našiel, lebo zatiaľ nič. Jediaj. Počujem pavukov. Hej, tu je jeden pavuk. Utekám. Utekám. Hopa. Tam je dedina! Nice. Tak o jednu máme postarané, si myslím. Hopa.
Dobre. Takže už ma asi nezaujíma toto tu, lebo nič tu aj tak nie je, žiadne minecart. Hop. Ja už sa blíži noc, ale keď budem v dedine. Zero. O, počkajte. Vidíte to, čo ja? Ale nevidím tam žiaden gold block. To by nebolo dobre, kebyže tam není. Ale ja chcem zase počkať asi na noc. Dobre, ja rýchlo zvediem k tomu portálu. Pozriem sa, či tam je gold block. A keď tam ten gold block není, tak je to smutné. On tam fakt není. Keby ho niekto ukradol už. A nie, chýba tam presne ten gold block. Ani cestku nevidno. Tu je, dobre. Frame protection a ešte nejakú curse of addition. Toto. To by bol dosť dokončiteľný portál, no dobre. Toto si môžem dať na seba. Dúfam aj nejaký armor menší. No a teraz vojdem do tej dediny. A trošku si pozískam kosti, lebo našťastie Iron Golem zabíja tých skeletonov. Takže to bude dosť dobré. Vlastne aj postele sa ďal získavať, ja tu nevidím žiadneho živého villagera. A už vidím. Nie, ja nechcem spať. Ale achievement som si aspoň získal už. Iron Golem zabíja aj na koho, nie? Patkaň. A tu sú spiderovia, tých nechcem. Chcem zabiť skeletona, ktorý je tu. Oh shit, počkajte. Môj prvý fight. Podarilo sa mi to, koľko mám kosti? Mám 2 kosti. To by stačilo možno tak na jedného tohto. Ale teraz už asi ujdem radšej. Zavriem sa do domu a idem spať rýchlo. Bum, bum, bum. Yes. Dobre, ideme na šťastie spať. Tak to máme aj prvý deň za sebou. Husk. Zabij ho. Kto by tu zabíjal zajaca? What the fuck? Spiderovia, ty vidíš, že zle neurobia. Hľadám tu niekoho, kto bude horieť. Tu naháňal husk jeden villagera a ten husk odrazu sa despawnol. Nevadí mi to. Dobrý deal, ale nemám na to. Viem, že to je dokončiteľný portál, ale ja by som sa tam asi išiel iba nazrieť. No tu keď zničím toto, tak môžem ho rovno dokončiť ten portál. Dosť dobrý svet na speedrun inak. Mám točím 13 minút a už sa viem dostať do nedru. Ale tak toto mi bude trvať aspoň tak 3 minúty, takže zatiaľ čo to budem ťažiť, tak vy zatiaľ môžete konečne zdieľať to video, dať naň like, napísať komentár, aby to podporilo algoritmus a aby sa viac odporúčali tieto Minecraft videá a ja som to posral do riti. Takže všetko toto môžete urobiť zatiaľ. Fakt. A zatiaľ ja budem ťažiť tento tu obsidian, ktorý budem ťažiť tak 2 minúty, lebo stále sa mi niečo stane. Dobre. Prosím, nech to už dám. Prosím. Keď do mňa teraz zautočí zadu nejaký pňák, no tak ja umrem. Je to dosť nebezpečné takto tu ťažiť. Tak, čo to je? Nezničiteľný Crane Obsidian. No, poď. Znič sa, prosím ťa. Fú, to fakt dosť dlho ničím. No, už to bude skoro. No, poď. Neviem, či sa to vôbec dá ničiť dreveným krompáčom. Ale malo by sa. Aspoň si myslím. Yes! Máme to. Takže tu pridám obsidian, tu pridám obsidian. Zapálim to.
Fú, a toho budem dozrutovať. Pozrite, aký je to štvorcový portál, to som si aj nevšimol predtým. Pozor, pozor, pomoc. Tam dole sú skeletóny, ale tam určite nejdem. Dobre. Vrátim sa radšej späť, nič sa nestane zle. Op. Dobre, ja by som si asi naťažil nejaké tie hejbejly, čo tam sú v tej dedine. Chcú je to asi najúžitejšia vec, najviac užitočná vec v tejto dedine. Ale nie celkom, lebo ešte užitočnejšia vec je zabitie Iron Golema. Na to sa veľmi ťažím. Chudák Iron Golem, ale tak musím, aby som mal Irony. Kebyže padne 5 Ironov, tak sľubujem, že ďalšieho Iron Golema v tomto diele už nezabijem. Keď mi padne 5 Ironov. Keď mi padne menej, no tak budem ich zabíjať možno ďalej, možno nie. Tu je Iron Golem, počkajte, to by som mohol vyskúšať inú taktiku. Dobre, asi radšej budem ničiť touto tu sekerou. Bohužiaľ nemôžem dávať critical hity, lebo nemôžem tu skakať. Á! Padlo mi 5 ironov. Ďakujem Minecrafti Bože. Splnil, čo som slúbil, ale prišiel som bohužiaľ pol HPčka, lebo nerozmýšľam. A to nie je taký problém, ak jedno jablčko, ale teraz aj tak nebudem vyňať, lebo máme ešte dosť HP. Ale máme 6 ironov. Na to si neskôršie už vyrobím nejaký krompač, sekeru a meč. Ale sekeru vlastne netreba, takže už to rovno môžem teraz urobiť. Krompač. Bum. A meč. Bum. Dobre, máme to. A idem pokračovať týmto smerom. Chcel by som nájsť ešte pyramídu a bolo by to mega dobrý diel už. A už budem točiť sa už iba 5 minút, takže myslím si, že to ešte niečo zaujímavé nájdem. No tu už je savana. Počkajte to. To ako? Armadillo shoot. Ako sa to stalo? Počkajte, keď ho zabijem. Nič by z neho nepadlo. To je zaujímavé. Skadiaľ som potom získal ten Armadillo shoot. No tak to neviem. Ha. Je to trošku čudné. Pozerám, že čo to tam na zemi je, a to je Armadillo shield. Ale bohužiaľ iba jeden a Wolf Armor treba dosť viac. Ale nehneval by som sa, keby som stretol nejakého psa, lebo už mám aj 2 kosti. Takže by som ho po prípade mohol ochotiť a mal by som security cipala. To už by bolo mega dobré. Čo to tam je? Pillager Outpost. Ty vole. Ty vole. Viem, že sa mi to vôbec nechce ísť, ale musím.
Opa, dobre, utekam už. Radšej idem predstavať ďal. Není to veľmi optimálne utekať pred pillagermi. Počkajte, to je ďalšia dedina, alebo tá istá? Keď to je ďalšia dedina, je to veľmi čudné. A to fakt vyzerá jak ďalšia dedina. What? To je mega dobrý svet zatiaľ. Škoda, že som nenašiel pyramídu. Škoda, že som nenašiel pyramídu, lebo kebyže nájdem pyramídu, tak mám normálne už aj nemusím chodiť po vlastných nohách, ale po ťave. Čo je v tomto dome? Blast Furnace, tu chcem. To stojí Irony a za Irony sa mi nechce platiť za Blast Furnace sa mi nechce platiť Irony. Ja si ju pekne vezmem. Tak lety, chleba. Chceme preskovávať tie domy, keď to není nejaká. Počkajte. Je toto, čo si myslím, alebo to není ono? Asi skôr nejak, hej, no není to ono. Myslím, že to je kováreň, ale to není kováreň. Dobre, môžem ísť týmto tu smerom. Ja si myslím, že už sa zatáčam, ale tu není asi tá istá dedina. A keď hej, no tak som to posral. Dobre, ale ja si myslím, že pre toto video by to bolo všetko. Získali sme dosť dobré veci na to, že hrám to iba 22 minút. Takže uvidíme sa. Lajkujte, zdieľajte, odobrajte, zvončekujte. A čus!